počúvaj slova moje. Možno sa hoja rany tvoje, rany na srdci máš rokami, za deťmi v cudzom kraji. Dobrý otecko môj, čo si vždy chránil náš rodný dom, tá tvoja dobrá ruka stará, tá mi vždy chleba dala. Prekrásny rodný môj kraj, vždy si bol pre mňa pozemský raj. Tie tvoje lúky, žlté vlasy, spomínam dávne časy. Rodný kraj pochlá zlatý, túžim za tebou dlhé roky. Vrátim sa znova, prídu časy, kochať sa z tvojej krásy. Vrátim sa znova, prídu časy, kochať sa z tvojej krásy. Vážení hostia, milí prítomní, spoluobčania, rodáci, susedia, skrátka všetci. Ja som si v úvode svojho príhovoru pomohla parafrázou známej slovenskej básne, kde som vymenila slovko rozlúčenie za privítanie, pretože je mi naozaj veľkou cťou privítať vás dnes tu na pôde kultúrneho domu v Pláni Zlotokanu. My všetci vieme, prečo sme sa tu dnes zišli. Je tomu 690 rokov, čo sa objavila prvá písomná zmienka o našej obci, a to aj napriek tomu, že ona existovala už pekných pár rokov predtým. Je tomu 690 rokov, čo sa v týchto končinách usadili naši praotcovia a naše praotky. 690 rokov v histórii obce je tak akurát. Nie je to ani veľa, ani málo. 60, 70, 80 či 90 rokov v živote jednotlivca človeka je dosť. Je to celý ľudský život. Čiže keď to tak jednoducho matematicky zrátame, je to 10 generácií, ktoré budovali našu súčasnosť. A v živote obce, tak ako v živote každého jej člena, jednotlivca, sa samozrejme striedali obdobia šťastné, s tými menej šťastnými. Prežili sme dve svetové vojny, prežili sme rozmach dediny, prežili sme jej úpadok. Keď hovorím prežili, samozrejme myslím tým našich predkov a nás všetkých. Nechcem vás tu dnes pohúrovať faktami, nechcem tu rozprávať roky, nechcem rozprávať fotky, alebo kto, kedy, kam. To všetko poznáte. Keď nepoznáte, viete si to naštudovať v rôznych historických análoch, alebo aj v publikáciách, ktoré sme, alebo ste vydávali, či už s prispením vyššieho územného celku, Nitrianskeho samosprávneho kraja, Dolnohorského regiónu, ale najmä s prispením vás všetkých, občanov Bozokán, tých, ktorí tu ešte vždy bývajú, ale aj rodákov, ktorých osud zavial do iných kútov Slovenska, alebo aj sveta. Všetci ste sa podielali na publikáciách, ktoré sú nám všetkým k dispozícii.
My sme si dnes pre vás pripravili kytičku hovoreného slova, piesní, hry, vier, básni. Ubili sme ich pre vás s láskou. Našim cieľom bolo pripomenúť vám časy dávno minulé, možno aj trošku súčasnosti. A ak sa vám pri týchto spomienkach blúdi slzička do oka, je to úplne samozrejmé. Naopak, ak pri tých piesňach, ktorou chceme osláviť našu prácu, vám sa rozihrá tá veselšia struna, zaspievajte si s nami. A ak by sa nám náhodou blúdila nejaká chvíľička, odpustite nám ju. Naozaj sme sa snažili urobiť z celého srdca všetko pre vás. Spomienky, súčasnosť a budúcnosť vliať do jedného pozdravu pre vás všetkých. Veď z minulosti rastie budúcnosť. Veď národ, ktorý si nectí svoje dejiny a nectí si svoju minulosť, ten určite zanikne. Veď len múdri a prezieraví ľudia majú vždy na pamäti to, čo je napísané aj za mnou. Dedičstvo otcov, zachovaj nám, Pane. A my v plavých vozokanoch, múdri a prezieraví sme. Prajem vám príjemnú zábavu.
kolísta nášho rodiska. Jesení čudiali, v lete nutiť sa tu nebudete. Naše školičky i školičky, radujú sa detičky. Či tu mi prirastlo aj naše bolisko, samozrejme myslím na futbalové ihrisko. Blízkym je každý dom a aj každý človek v ňom. Máme aj svoju detinu, keď tu tvoríme jednu veľkú rodinu. Nezabudnime, že to bude tam s tým tvorom, aj teď budem zaseleným polom. Thank you.
Umreš,
A to sa ešte veľmi nechystáme. Tak už môžeme po troche starky oddychovať. Veru, veru. Starkovania, ten čas, ten skáte, či je vám pokrejú. Dobre, dobre, námi moja. Ale kde si nám takto bolo? No tak mi povedzte, ako bolo, keď ste boli mladí. Pamätáš sa, Roska, keď som začal po tebe kúkať? Keď už nevšimšku som si spomáli, začal s tým. Veru, pamätám. Borovú kúšanie, ale borovú. Veru, borovú. Sarom, nosil som mi listom, rytitom za Sarom, aň som prepeštili mám.
počúvali, bola keď tí naši vandališi, bernátorici, Šanitmúrka, Ďulošošo, tí vedeli aj inakšie, Trcipolku, Čáka, na Juniále si vledeli, že Lenina sa kutne jedna. Pravda, a na hlavu, čo? Starý čer, nepoznaný čerka. No, mňa už nepokazíte. A čo bolo hovor ďalej? Jaj, dieťa moje, čo bolo? Pamätná sa moja, keď sme kupovali. To zaista. Celá dekina bolo na nohách. Najskôr asentírka, potom už keď sme kupovali, na vozoch nás viedli, na senču, na štáciu, do šalu. Všetko sa sama učilo. Všetko. Rodičia, kamarádi. A daj frajerky. Tie, otca mi ho rana. Kumalkali. A to by nie, však sme nevedeli, rukovali ste na 2 roky, či sa vrátite, či sa vezmeme. Ale pekný to bol život. A vy ste spívali, a my sme vás ešte krajšie odprevádzali. A taký bol život už ten. Pamätáš sa, keď sme vystavovali? Veru pamätám, starší, ale najkrajšia bol táto. Nestáram od začiatku som bol starší.
človek bol ísť na dva roky z domu zamietať rodičov, rajecu. Ale potom bolo ťažko. Roboty nebolo. Chodil som po majero, na návsa. Aj pahorka sa mňa služka moja. Aj zdarta slúžila slobodná ešte u ordoničky. A to bol to, na služka moja, to bola pani, čo bývala v kaštieli nad dedinou. Mala veľký majetok, veľa šiat, aj nedala, aj dobroty, aj druhým deťom dala, lebo vlastne ona nemala. A mňa ti naučila aj dobrý bulový lekvár, to bola dobrota. Ale však už odišla, ale chodila ešte do kaštiela. Služka moja na Háňu, tam bol druhý kaštiel, to bol ešte krajší, ale ten nebol. No už ale ako bolo tak, mne tam bolo veľmi dobre. Vieš, starka, netrúdi z neho hovorí. Pani, služka, pahovo, no ja by som chcela vidieť, čo bolo za svoj láskou a čo svadba. Ale, ty frajcinerka, počúvaj, háda bola, co vystupuješ. Ale prestan, ty algaráš, tají. Dáš ako vlásená tata a šanky mladá, nebýja ako to bola, kedy chodilo. Šanky, pamätáš sa na to naše veselia? Či sa pamätám, pani veselia. Vieš, slučka moja, ako veselia. To ti je veľká príprava a starosti. To najskôr medzi rodinou sa nájde človek čuhaj, čo robí družba. Družba to bol chlapec, ktorý dostal zoznamu svojich rodičov a chodil po rodine a veruškovanou vlastničkou pekne pozval, že dali vás pozdraviť od tých a od tých, pravda, a už tá rodina vedela, na čo vie, že či prídu na svadbu, alebo neprídu. No, málo keby stalo, že neprišli. No a potom, ešte som zabudol, družičky, tie chystali perečka pre svadovníkov, venčeky a takéto veci. A už keď malo veselia, ten týždeň najčasovej sa zabilo prase. Potom pietli sa koláče, kabáče, rýteše, roštíroše, jajajaj. A nebol sa páleno. Vín! A šiator nemohol chýbať. Šiator, a to šia na čo? Služka mňa, bolo treba robiť to, ak starší hovorí aj to, že tam bolo, ale 150 krásy. Družičky, družbovia, banda hrala do kostola celý čas, páleno a koláče, rozdávali sa po celej dedine. No, celý strievod išiel hore dedinou, a to starka hovorí, zvedavie ženy, čo neboli na svadbe, pred bránami, boli zvedavie, ako je pekne otecná mladá nevesta, to ako je na fiky a tak, aby mali ešte vybrala, vieš? No a keď sme prišli pred kostolom, tam starku pochytili a družbovia, svadovníci vykrútili mladú nevestu, pravda, a už keď vyšli donútra, tam kde sme si mali vyslať vernosť, takto, starka mala takýto veľký rozmajlý na sebe. Neviem na čo. Istý starý čer, ale aj tak budete naše vesničky. Po láske. Starinka, aké slova, ja viem takúto. Ako dluštička moja? Počúvaj. Mala som ja opäť tuške čereš. Zaspívaj moje tuške. Mala som ja opäť tuške čerešne. Všetky sa mi rozsýpali na ceste. A kdože mi všetká i čerešničky pospiera. Keď ja nemám potoka na kraje. Thank you.
mladý, nám sa ti nikdy vieš také zamilovanie. Jedna bola aj, ja je život krásny, keď tá láska začne. Vána. Bye.
Dali ich študovať, aj svoju mamu dodať.
Je pravda. Vidíš, tak ja to tiež nepovedala. Dobrý život pre mňa. Starší, taká som rada, že som sa od vás dozvedela nové veci. Slúbte, my si takto ešte niekedy sadneme spolu. Hej, ženy, ženy, dlhé jazyky vy máte. Nehovorím, že by tu bolo s vama zle. Ale tento môj kamarát, za vnútku, ten sa už ohlasuje. Prosta moja. Dokáž, že si bola dobrá kuchárka. Čo si nám bol dôbku vystala? Nie, že som bola dobrá, ja aj som. Po mojom takom baku. A makový gombol tata po uši bojte za mňa. Mohu sa tešiť. Jú, už sa teším. A spravíš mi v nedelu aj syrový rýpeš, starom rýpeš. Spravím, húštička moja. Aký len budeš chcieť. Ale počúvajte, takto pred obedom. Ešte by sme si mohli jednu takú veselú kolegu. Dnes a večne. Vieš to?
rastieš v jej znamení bolu, strasti a smedu, znamení žiaľov, strádania. No ona vstáva, preklnúť chce viedu a zmeniť všetky nové smutania. Sama to nevie, utrápená zveťa, duší, treba jej nové silu. Na svojich prsiach odchovala dieťa, prichádza syn, aby ju vyliečilo. Tá zem je naša, sme deti tej zeme. Ja bolne cítim, že je jediná. Je to náš klas a každý z nás je seme. Je to dlan otca, slza matkina. K nám sa vždy vracia a z nás pramení, za prúhle dní nemožno ju zameniť. Malé občerstvenie pre všetkých prítomných.